Hranice nemusia štáty len rozdeľovať, môžu ich aj spájať, ako je to v nadnárodnom regióne Centrope. Nové a dynamické srdce Európy bije po slovensky, po maďarsky, po česky a rakúskou nemčinou. 4 susediace krajiny prepája mnohými tepnami spolupráce a rozvoja. Vítajte pri sledovaní pravidelnej relácie Hlas Centrope. 5. mája sa prvýkrát od roku 2007 stretli na najvyššej úrovni predstavitelia Južnej Moravy, Dolného Rakúska, Viedne, Burgenlandu, Západného Slovenska s Bratislavou a Trnavou a Západného Maďarska. Hostiteľom bolo mesto Győr. Pre 6,5 milióna obyvateľov regiónu sa otvárajú nové možnosti na trhu práce. Aj o tom hovorili na konferencii primátori miest a predsedovia krajov 4 štátov. Summit predstaviteľov susediacich regiónov 4 krajín na radnici v maďarskom Győri bol prvým zo série politických top meetingov, ktoré sa budú odteraz odohrávať 2-krát ročne v rôznych častiach regiónu Centrope. Predsedníctva sa už čoskoro v druhej polovici roku 2011 ujíma Slovensko. Konferenciu v Győri viedol doterajší predseda primátor mesta Zsolt Borkai. Hostiteľmi boli i mestá Soproň a Szombathely. Toto bola po roku 2007 prvá príležitosť, keď sa politici stretli v novej situácii, odovzdávali si svoje skúsenosti a svoje predstavy do budúcnosti. Pre projekt Centrope sme dostali od Európskej únie veľa peňazí. Sú určené na prípravu dlhodobej stratégie našich prihraničných regiónov pre budúcnosť, aby sme boli schopní zviditeľniť naše centrálne projekty a snahy pre Európu či široký svet. Spomenutá nová situácia v regióne Centrope nastala po 1. máji, kedy sa skončilo tzv. Prechodné obdobie pre nové členské štáty v Európskej únii. Odstraňujú sa prekážky úplnej mobility pracovníkov, inými slovami, aj Slováci sa už môžu bez pracovného povolenia zamestnať v krajinách Európskej únie. Zlepšenie kvalifikácie a mobility pracovných síl na spoločnom trhu Centrope bola aj jedna z 2 nosných tém konferencie. Mobilita pracovných síl znamená, že ľudia naozaj, pokiaľ sú patrične vzdelaní, tak môžu pracovať v rámci všetkých regiónov. My sme trvali na tom, aj Bratislavská župa a ostatní kolegovia, aby aj tie malé, respektíve skryté prekážky typu certifikácia, typu vysvedčenia, aby aj tieto ako jednoducho opadli a tieto všetky prekážky jednoducho neexistovali. Znovu zaznela aj otázka, či sa slovenské regióny neobávajú migrácie vzdelaných ľudí a ich odchodu zo Slovenska za prácou. Nečakáme, že dôjde k nejakému dramatickému úbytku vysoko kvalifikovaných ľudí, lebo jednoducho ten, kto chcel v Rakúsku pracovať z Bratislavy, už dávno si to vybavil, mal na to 20 rokov. Bratislava bude potrebovať v budúcnosti doplniť svoje pracovné sily. Ukazuje sa, že my v najbližších 10-15 rokoch budeme potrebovať až 100 000 pracovných miest, ktoré budeme musieť doplniť kvalifikovanými zamestnancami. Dnes sme diskutovali na politickej úrovni o tom, ako zvýšiť mobilitu v tom regióne Centrope. Milan Vtáčnik považuje za dôležité vzájomne sa informovať o trhu práce v rámci Centrope. Ja si myslím, že nie je úlohou tejto organizácie nahrádzať existujúce úrady práce a ľudí, ktorí poskytujú, alebo organizácie, ktoré poskytujú informácie pre zamestnancov, ale pridanou hodnotou Centrope by malo byť šíriť tieto informácie, to znamená zosieťovať úrady práce a rozširovať tie informácie po celom regióne Centrope, ktorý má 6,6 milióna obyvateľov. Samozrejme je potrebné odstraňovať aj jazykové bariéry, treba zhľaďovať kvalifikačné predpoklady, ale treba vytvárať fyzickú infraštruktúru, ktorá práve tú mobilitu potom umožní a nielen pracovnej síly, ale samozrejme umožní lepšiu hospodársku spoluprácu. V regióne Centrope sa stretávajú 4 rozdielne kultúry a 3 jazyky. Ak slovenčinu a češtinu v tomto prípade spojíme a práve v mobilite pracovných síl môžu byť jazykové bariéry problémom. Podľa trnavského župana by mal každý ovládať v primeranej miere všetky 3 jazyky. Musíme samozrejme zintenzívniť jazykové vzdelávanie v regióne Centrope a treba sa rozhodnúť, ktorý jazyk bude ten nosný a ja vychádzam z toho, že ak sa chcem niekde zamestnať a niekde bývať, mal by som ten jazyk domáci ovládať.
Druhou dôležitou témou konferencie bolo zviditeľnenie regiónu ako miesta na podnikanie. Centrope svojou úrovňou priemyselnej produkcie hrubého domáceho produktu na jedného človeka presahuje priemer Európskej únie. To znamená, je to vyspelý región. Pokiaľ ide o Bratislavský kraj a možnosť čerpať peniaze na rozvoj infraštruktúry z eurofondov, tu sme doteraz práve z tohoto dôvodu čelili diskriminácii. Bratislavský kraj podľa zásad solidarity nemohol dostať pomoc ako iné regióny, ktoré ju potrebujú viac. My samozrejme máme v Bratislavskom samosprávnom kraji špecifickú situáciu, že tým rozvinutým celkom je Bratislava, tak je štatisticky vykazovaná, ale 3 okresy, ktoré sú s nami v Bratislavskom samosprávnom kraji, sú podobne na tom, ako sú okresy Trnavského kraja, ale oni tú pomoc čerpať nemôžu. Preto sme dnes prijali vlastne politické stanovisko, že sa chceme vyjadriť ku cieľom kohéznej politiky, to je práve tá politika, ktorá zvyšuje súdržnosť a presadzuje solidaritu v rámci Európskej únie k programovaciemu obdobiu 2014-2020. A keďže tá diskusia o rokoch 2014-2020 sa už začala, my budeme musieť v krátkom čase, možno počas slovenského predsedníctva, nastoliť tú otázku, aký postoj zaujmú tieto regióny Centrope ku kohéznej politike a ako ho potom budeme presadzovať v Bruseli a na úrovni našich národných vlád. A žiadali sme aj tento orgán Centrope o pomoc, aby tie bohatšie regióny v budúcom programu období mohli čerpať eurofondy. Inými slovami, aj my máme svoje školy, ktoré potrebujeme opraviť, aj my máme svoje zariadenia sociálnych služieb, aj my máme svoje cesty, mosty, ktoré potrebujeme postaviť a chceme, aby sme aj z tejto úrovne vplývali na Európsku komisiu a na to, aby po roku 2013 sme jednoducho mohli čerpať eurofondy. Predstavitelia regiónov sa dohodli na vzájomnej podpore vo veľkých infraštruktúrálnych projektoch. Urobíme si jeden zoznam veľkých infraštruktúrálnych projektov. Budúce predsedníctvo vedie Slovensko a tento zoznam vyhodnotíme a vzájomne sa podporíme nielen bilaterálne medzi dvoma krajinami, ale všetky krajiny, tak aby ľudia sa po slovensky mohli pohybovať po mostoch a cestách. Každé mesto a kraj má svoje plány. Niektoré projekty doslova spájajú jednotlivé regióny. Počuli sme príbehy medzi Moravou a Rakúskom. My sme uvedli vlastný príbeh, to znamená cyklomost, ktorý máme z Devinskej Noci do Šlózofu, respektíve most v Angerne. Takisto podobný prípad má Trnavský kraj medzi Trnavským krajom a práve tohoto Župou Maďarskou. Čiže každý má nejaké takéto bolavé miesta, ktoré potrebuje kvôli svojim ľuďom rozšíriť. Jedným z boľavých miest Slovenska je na Záhorí most medzi Šlozhofom a Devinskou Novou Vsou. Podľa Pavla Freša je to najsmutnejší zbytok železnej opony. To nevyrieši len Bratislavská župa sama s Dolným Rakúskom. Ja pevne verím, že sa nám podarí získať aj podporu a myslím si, že aj z tých neformálnych rokovaní, ktoré som mal, a už tá podpora je aj Slovenska, aj Rakúska ako štátov. A je to jeden most, ktorý, keď už sa niekoľkokrát pokladal základný kameň, respektíve, že zarastol trávou základný kameň, tak už by bolo na čase naozaj ten most postaviť, lebo ľudia ho tam potrebujú. Predstavitelia Dolného Rakúska na konferencii vyjadrili nádej, že sa podarí obnoviť tieto mostné štruktúry, aby sa mohli ľudia pohybovať tak, ako to bolo po stáročia zvykom. Nadnárodná koordinácia budovania dopravných stavieb je dôležitá aj pre samotnú Bratislavu. Aby sme vedeli, aké infraštruktúrne projekty v oblasti dopravy sa chystajú a ako sa na ne my môžeme napojiť, pretože ideme robiť dopravný generál mesta a budeme si robiť aj plán dopravných stavieb na najbližších 15 rokov. Chceme vedieť tie presahy. Napríklad budovanie rýchlostnej ceste z Viedne sa má napojiť na slovenský projekt odbočky z diaľnice D2 smerom na Moravu. Keď sa to urobí v rovnakom čase, bez toho, že by sme nutne museli dokončiť celý okruh, 0. okruh okolo Bratislavy, lebo tá odbočka má byť súčasťou 0. okruhu, môže to byť užitočná, prospešná stavba a zníži tranzitnú dopravu cez Bratislavu. Čiže mňa zaujímajú tieto veci, aby sa koordinovali tie politiky. Trnavský kraj má konkrétne predstavy o prínose spolupráce v regióne Centrope. Budeme môcť prebrať dobré skúsenosti našich rakúskych kolegov z oblasti využívania obnoviteľných zdrojov a tým pádom vytvárať samozrejme lepšie podmienky pre zamestnanosť, znižovať náklady na energetiku, hlavne budov, na vykurovanie, ale samozrejme aj to bude znamenať ďalšiu kultiváciu krajiny, pretože v tejto oblasti mnohé marginálne pôdy sú práve vhodné na pestovanie, povedzme, energetických drevín. A keďže budujeme spoločný región, tak je veľmi dôležité, aby práve tí, ktorí sú zodpovední za budovanie tohoto regiónu, spolu rozprávali. Čiže je to naozaj o komunikácii, o diskusii, to je prvá vec.
A druhá vec, podľa mňa hádam ešte dôležitejšia, je, aby začali cítiť spoločne, aby nehovorili každý za svoje mesto a za svoj región, ale aby hľadali riešenia v tomto konkurencieschopnom svete práve o spoločnom budovaní, čiže aby sa cítili ako centropania. A ja myslím, že to je to najdôležitejšie, to je tá pridaná hodnota tejto konferencie. Osobitné a výnimočné postavenie má v regióne Centrope spolupráca dvoch hlavných miest, Bratislavy a Viedne. Die Stadt Wien ist die internationale Kooperation ganz, ganz wichtig. Pre mesto Viedeň je medzinárodná spolupráca veľmi dôležitá. Sme hospodárskou metropolou, ktorá žije z medzinárodnej spolupráce. Sme v srdci Európy a Centrope je v srdcom Európy. Znamená to, že zintenzívniť spoluprácu práve tu je veľmi dôležité. Obidva ťažiskové body, ktoré sme dnes zvolili, sú otázkou budúcnosti. Budeme naozaj sa snažiť, aby jesenná konferencia v slovenskej hostiteľskej atmosfére splnila očakávania, aby nás zase posunula dopredu. V závere relácie sa v skratke pozrieme, čo sa v regióne Centrope v máji udialo a čo nás čaká v nasledujúcich týždňoch. Predposlednú májovú sobotu sa uskutočnil už 22. ročník medzinárodnej cyklotúry Cesty priateľstva. Obľúbené podujatie pre amatérskych cyklistov zo Slovenska, Maďarska a Rakúska prilákalo opäť vyše 1200 účastníkov. 80-kilometrová trasa viedla cez územie troch štátov v prihraničných oblastiach, cez Dunakility a Nickelsdorf. Cyklisti mali tento rok opäť krásne počasie. Mnohé železničné prepojenia v regióne Centrope zatiaľ zaostávajú za európskym štandardom. Okrem osy Győr Viedeň-St. Pölten, do ktorej smerujú veľké investície, potrebujú zrýchlenie najmä severo-južné spojenia. Vlaky medzi Brnom a Viedňou zväčša po takmer úplne priamej trati sa pohybujú iba rýchlosťou 90 km za hodinu. To isté platí o trati medzi Bratislavou a Viedňou, kde to regionálnemu expresu trvá až 70 minút. Rýchlejšie je to po Dunaji. Dostať sa z centra Bratislavy do centra Viedne rýchlo a bez státia v zápche, to sa dá od leta 2006 rýchlym katamaránom. Od roku 2008 pendlujú pravidelne na tejto linke 2 lode až 5 krát denne. V cestovnom poriadku lodí je tento rok niekoľko špeciálnych ponúk. Zľavy sa poskytujú pre študentov, dôchodcov, pre rodiny s deťmi aj pre školské skupiny. 27. až 29. mája sa v areáli vodných športov v Čunove uskutočňuje jubilejný 10. ročník Európskeho raftingového pohára. Medzi účastníkmi nechýbajú posádky z Holandska, Maďarska, Slovinska, Českej republiky a samozrejme domáci. V sobotnejšom programe sú preteky v slalome a maratón, v nedeľu divácky atraktívne šprintové jazdy. Posledný júnový víkend sa vo Viedni uskutoční už 28. ročník festivalu Donau Inselfest. Približne 2000 umelcov a umelkyň sa postará o viac než 600 hodín programu a vytvoria tak na viedenskom nábreží obrovskú párty. Viac priestoru sa bude venovať šlágrom a ľudovej hudbe. Organizátori chcú zvýšiť bezpečnosť podujatia. Všetky vstupy a výstupy budú kontrolované pomocou videomonitoringu. Končí sa 4. časť relácie Hlas Centrope, v ktorej sa pravidelne dozvedáte o dianí a cezhraničnej spolupráci regiónov 4 krajín v centre Európy. Na budúce budeme hovoriť o vedecko-technických parkoch v Trnave, v Győri, v Brne a vo Viedni. Nenechajte si to ujsť, teším sa na vás aj na budúce. Dovtedy dovidenia.